Ahojte knihožrúti. Dnes sa spoločne pozrieme na dvoch autorov detektívok. Nebudú chýbať ani knižné tipy pre milovníkov tohto žánru. Novinka Falošné kosti od spisovateľky Kathy Rikes vás zamrazí nielen svojim názvom, ale aj tajomným príbehom. Príbeh rozpráva o súdnej antropologičke Temperance Brennanovej, ktorá po operácii mozgu bojuje so záhadnými snami, migrénou a halucináciami. Niekedy nedokáže odlíšiť skutočnosť od výmyslu v jej hlave. V mobile si nájde správu s fotkami mŕtvého muža bez tváre, rúk a brucha. Rozhodne sa prípad vyriešiť na vlastnú päsť, ale čím viac informácií má, tým viac je zmetená. Tempe sa snaží zistiť, prečo mal mŕtvý muž pri sebe lístok s menom dieťaťa, ktoré sa stratilo pred mnohými rokmi. Aby vyriešila tento prípad, bude musieť preskúmať aj Deep Web. Kniha Bremeno minulosti je detektívka od slávneho slovenského spisovateľa Dominika Dána. 32. časť z úspešnej série Krimi Dominika Dána opäť ponúka čitateľom strhujúci príbeh. Obľúbení detektívy Kraus a Canis dostali po úspešne vyriešenom prípade od šéfa zaslúžené voľno. Dlho sa však netešili, pretože piatková vražda ich vrátila späť do služby. Musia vyriešiť záhadnú smrť vysokoškolského profesora aj vykopanú kostru, ktorá súvisí so starým hriechom a minulosťou ich kolegu Burgera. Do tretice vám ponúkame nie jednu, ale rovno dvojknihu Hlad smet od jedného z najúspešnejších slovenských spisovateľov Jozefa Kariku. V knihách sa môžete tešiť na mrazivé rozprávanie o histórii vrchu Čebrať a blízkeho Ružomberka počas dávneho storočia. Autor ho vykresľuje cez mozaiku príbehov, ktoré sa prepletajú v priestore aj v čase. Na začiatku je neprirodzene vysoký muž s kufrom, v ktorom sa ukrývajú tie najhoršie nočné mory. Táto dvojkniha vznikla inak ako ostatné. Autor chcel počas lockdownu dokončiť svoje rozpracované príbehy, avšak uvedomil si, že príbehy majú spoločný celok. Nanovo ho upravil a vytvoril plnohodnotný román podaný cez viacero príbehov. Podľa jeho slov je to najstrašidelnejší príbeh, aký doteraz napísal. Mnohokrát poznáme autorov podľa príbehov, čo píšu, no nie vždy poznáme ten ich. Ako prvý vám priblížime život úspešnej Kathy Rikes. Kathy je americká spisovateľka, ktorú môžete poznať aj vďaka známemu seriálu Kosti. Bola totiž ich producentkou. Je aj profesorkou antropológie. Aj napriek svojmu vysokému veku, 73 rokov, prednáša na UNC v Charlotte. Okrem spomínanej knižnej série s Temperance Brennan, píše spolu so svojím synom Brendanom sci-fi knihy pre mládež. U nás vyšli dve, Výroza a Korisť. Napriek tomu sa preslávila románom Prídem ťa zabiť. Ten sa stal bestsellerom New York Times a získal Ellisovú cenu za najlepší debut. Knihy sú inšpirované tým, čo autorka prežila pri výkone práce ako forenzná antropologička. Zúčastnila sa na mnohých prípadoch vyšetrovania vrážd, masových hroboch či spolupracovala na identifikácii obetí druhej svetovej vojny. Je stále aktívnou autorkou a sledovať ju môžete aj na Instagrame. Druhým predstaveným bude slovenský kráľ detektívok Dominik Dán. Kto je a ako vyzerá, vie len málo kto. Svoje súkromie si stráži aj po napísaní 32 titulov. Jeho prvá kniha vyšla ešte v roku 2005 s názvom Popol všetkých zarovná. Odvtedy mu každoročne výjdu dve knihy. O Dominikovi sa vedú rôzne konšpiračné teórie ohľadom jeho veku, či ide o jednu osobu, alebo je jeho meno iba značkou úspešných copywriterov. V roku 2016 bolo jeho dielo Červený kapitán sfilmované. Taktiež sa podielal na slovenskom seriáli Kriminálka Staré mesto. Autor svoje nápady čerpá z vlastnej skúsenosti. Dodnes údajne pracuje pre ministerstvo vnútra. Každá jeho kniha je špecifická a písaná z iného uhla pohľadu. Dej neplynie chronologicky, spravidla rieši dva prípady alebo na jeden naviaže viacero ďalších mikropríbehov. Naši dvaja predstavení autori majú toho veľa spoločného. Či už sa jedná o žáner, alebo o to, že sa ich príbehy opierajú o reálne udalosti. My sa ale na vás tešíme aj na budúce pri novej časti.